Ahojte ľudia, dneska idem si zahrať s Borisom takú hru, že Boulder Buddies. Ahojte. Pozrie sa, no a ideme. Ja budem modrý, ty budeš červený. Ja už som vnútri. Poď vedľa mňa. Kde si? Tu som. Whispering Pines. Čo tu mám? Prečo si ty modrý a ja červený? Nevadí. To nejde o farbu. Pomoc! Pomoc! Ja idem dole. Ja som spadol. To je jaká smiešná hra, že Boris? Teraz musím aj skať. Ja idem hneď. Wow! Hlavne nespadť mi do nejakej kade. A teraz, ja som videl také videa z tejto hory, že ak sa tam niekto tak, rýchlo sa tak naťahovali hore dole, jak lietali. Jak sa ty točíš, Boris? Pozor na kladivo. Poď, To je smiešné. Poď tuto. Hej, čo? Ďakujem, idem tu hore. Ja som spadol dole. Boris. Ja som teraz spadol dole. Poď, jak sa kotúľaš, Boris. Poďme čo najrýchlejšie. Zachraň ma. Choď dole. Tam dole. Nie tu. Choď tam choď dopredu. Choď dopredu. Idem s tebou. Prečo? Čakaj, ja sem takto viem vyskočiť. Už som tu skoro bol. Čakaj, choď dopredu stále. Tak sa tu viem ľahšie dostať ináč. Prečo som musel spadnúť? Ja neviem, ja tu padám. Zachraň ma nejako. Dobre, skoro si ma zachránil. Musím sa sem nejak dostať. Čakaj, teraz to pôjde. Ach, skoro. To sa nedá, to sa musíme respavnúť. Dobre, to je respawn. Dobre, poď ideme. Ide sa. No to celé od začiatku. Ideme. Ja už ťa tu čakám. Pol hodinu. Ty si ma hodil. Prečo? Čakaj. Alebo ty si ma jogol. My sme lietali. Yes, ja som modrý. To je dobrá správa. Máme svoje obľúbené farby na sebe. Teraz som ja modrý, teším sa. A ty si ja červený, to je obľúbená farba. No moja není červená obľúbená. Tak ktorá je tvoja obľúbená? Oranžová. Oranžová? Tak prečo predtým bola tvoja obľúbená farba červená? Teraz je oranžová. Ale ty si ma zase otlačil skoro dole. A tak červená je podobná ako oranžová, takže to je dobrá správa. Ideme. Potom to zase bude žltá, potom to bude zelená a potom modrá. Takže ľudia, ak vidíte, ideme tuto hore. Jak sa toto guláš. Teda nie guláš, ale gúľaš. Ja som skoro vypadol, poďme troška pomalšie, aby sme nevypadli. Troška spomalme, aby sme nevypadli. My čo robíme? Fuj! My sme robili deti ináč. Fuj, to je nechutné. My sme spadli, poď ideme ďalej. Dobre. Poďme cez sa ďalej. Joj, tam bola diera. Poď na tú stranu, alebo nevadí, ja idem na túto.
Čokoľ som bola, ale rýchlo nie. Čakaj, spadneme rovno. Poď rýchlo, aby sme nevypadli. To bola ale rýchlovka, čo? Máme nový checkpoint, takže ak sa respavneme, tak sa respavneme tam, kde sme teraz pristali. Teda prišli. S tým totok. S tým dirtbriagom, neviem, na ktorom sa... Boris! Prečo sme na začiatku? To čo má znamenať? Tam to nás písalo, že kam chceme ísť. Vážne? Tak Vidíš? sa unperme. Mne to tam nevyskočilo. To tebe tam vyskočilo? Áno. No. Si mal dať ten druhý checkpoint. Poď dnu. Boris. Ja mám modrú. Dáme dvojku. Dobre. Už je to dobré. Počkaj, to je ďalšia cesta. Ale nie, to sme tam predtým boli. Teda sme prišli, však vieš. Vždy ideme hore, nie dole. Tuto sme spadli na tomto. Teraz opatrne. Tak to nebolo moc opatrne. Ale ty furt padáš. Ale ja za to nemôžem. Ty to Môžeš, trieskneš. lebo si slabý. Ja nejsem slabý. Dobre, ideme. Dal náhodou revíz. Ale to je za Robuxy, takže ti to môže... To nevadí, keď si dá Ale náhodou. ty si ma začať džugol, jak na to. Ty si sa neďugol! Ty si sa Džugol. Ty si sa zošmíkol. Nie som šmykol, ty si ma džugol. Skoč dole. Dobre. Osky. Jak letí ledne. Poď rýchlo, lebo preto to tak je, lebo ja už idem. A ty tam ideš ešte stále. Hovorím, že ty furt padáš, nie ja. Obaja padáme. Však lebo som porobil na Však to aby je len sme smiešná hra, mohli. nemusíš sa bať. Však to je len smiešná hra, nemusíš sa bať. Počkaj, ja idem na toto. Tuto. Nechoď na to, poď! Ty si, Borisko. Jak sa ty tam prekáčaš? Ty choď. Ne, nespadni. Dobre. Konečne sme to dali. Ojoj, Boris! Dávaj si pozor. Nie! Ja zase zašmykol, lebo furt padáš. Ale nie preto. To ja som sa zašmykol. Možno to dáme tak čo týždeň, ľudia. Poď, Boris, ja som tuto. Boris! My nie sme náhodou vajíčkami, nie nohami. Ale že to tak vypadá, Boris? Ale prestaň. Dobre, som zrandoval. Poď tuto. Oskar, no toto... Počkaj, už som bol hore. Rozhojdávaj ma. No ježiš. My sme sa otočili ako kolotoč. Juj, babuška. To videoja Počkaj, ja som padáme. tuto ja nepadám, lebo ja som na aréne. Ja môžem privolať. Aj ty padáš furt. Áno, ale teraz nepadáme. Teraz ja nepadám. Je to spolu naraz padáme, som si myslela. Gulky sa rozpadli. Mesové gulky sme. Že? Čo?
My sme mesové gulky, že? Ja tu Prestaň. ale však mesové gulky nie to, Ale ja ale neverím, že... jedlo myslím. A kolotoč. Koľko sme robili? Ty padáš do... Choď už! Ste sa tam džugo, ty ste tam tak prekacali ešte stále ako burger nejaký. My sme burgere. Ale keby tam bola nejaká kamera, jak by si to bolo vidno, že jak sa tie loptičky točili. A ty si... Zase sme sa točili. Ľudia, táto hra nám nejde moc. Áno, ľudia. Nejde nám moc dobre táto hra. Dovidenia. Ešte nie, ešte to hrajme. Že to treba... Jaj, troška strpenia treba. No ľudia, už sme konečne na tejto aréne, lebo to bola hrôza. Čo sme zažívali, že Boris... Teraz nespadni, nechoď rýchlo. Nespadni. Nie! Ach, Ostriháš sa to. musíme trápiť, však... Dobre, už sme zase na tejto veľkej, za to tu. Na tejto veľkej miestnosti. A nechoď tak rýchlo, Boris. Aby sme nespadli. To nám bude dlho trvať, toto. Konečne. Vyčakať 100%. Čakaj, však už idem. Dobre, už sme zase tuto. Ideme hore. Ľudia, aby ste vedeli, tak nie sme na tom istom mieste, už sme na... Tu je nová mapa, tu je sneh. Konečne, nový checkpoint. Takže ľudia, náhodou sme spadli, ale uložila sa nám toto. Táto mapa sa nám uložila, ten nový checkpoint. Poďme takto okolo. Dobre? Poď Boris, ideme. Jaj. Poď tuto. Skoro sme spadli predsa. Boris, zase si spadl. Nie, nejde to. Ten jeden. To jedno, on mi to nejde. Proste. Ale Oskar, ty si ma zase zabila. Ach, jaj. Zase si spadol, Boris. Lebo ja som chcel robiť kolotoč s tým. Ale tak nerob ten kolotoč. Jaj. Boris, už nerobme ten kolotoč, lebo to je šialené. Poď už. Hlavne sa nevykotúľaj von. Zase si spadol. Nejdeš, ideš pomaly. Ja nejdem pomaly. Že či ideš pomaly. Ale ty furt ideš pomaly, tak... Dobre, dovidenia. Ale, tak ľudia, na dneska toto bolo všetko, takže ahojte.